Sam Valo, nemám zatiaľ v pláne. Uvažoval som nad tým, ale nemám zatiaľ v pláne. Dôvod, prečo som pojmenoval video, že to kvitneme, aby som viac ľudí upozornil na tú situáciu, vieš. Ale tak ja furt budem pozerať. Aj keď ja už Fortnite moc nehrám, však mám možno najmenší playtime zo všetkých, čo vôbec kedy hrali, tak to stále neznamená, že som nejako extra kvitol. Mám nahraných... mám nahraný jeden deň, hej. A to mám ako lifetime, brácho, mám nahraný jeden deň. Za tento týždeň mám možno úplnú nulu, no. Aj nem sú. Ajaj. Ja mám za to do 11 dní. Máš oveľa viac než ja, no. Ja mám za túto season nahrané možno tak. Možno tak... pár hodin, možná tak 6 hodin mám play tam. No, pojď. Za 57 minut už to končí, tf. Jetzt machen. Ich bin ein AP, Digga. Keine Metz, Digga. Ich zeig euch, was man da macht. The fuck? Tak tomu dal dobré jak svin. Tu hru vyhrá, to je na milion %. To je D-Tracks toto tu. Warum? Okay, du kannst haben. To má asi vyhrané. Ty vole. Za 100. Nice. Teraz už to má na milion % vyhrané. Ten Matra moc nemá. Brej, koľko u vás stojí benzín teraz v Česku? Ty vole? U vás je to tiež prepálené jak svinia. U nás na Slovensku to myslím, že euro 70 alebo tak nejak. Muss man sich als Controller-Spieler... Wie viel Spaß muss man da haben in der Season, Digga? Hore vidíš jméno. Was ein Spiel, Digga. Was ein Spiel, Digga. Was ein Spiel, Bruder. Sam Valo sú, tie turnaje zaujímavé. Tak ja faním, vieš. Len teraz som chorý, vieš, tak si toľko neužívam tie turnaje, lebo mám dosť ako bolesť hrdla. Runter mit dir, Digga. Jako musíš si nájsť nejakú merčí kontakt a oni ti presne povedia, že koľko. Povedz, že či by to vedeli zrobiť, že by si ich keď tak odkúpil, že by si čo 200 kusov nechal spraviť, že to odkúpíš a si to môžeš predať pod sebou. Ich seh nichts in den Baum. To je easy win. Ja, wie unlucky, Digga. Ajaj. On ešte ale má stavby, on by ešte mohol stavať. Nice. To zahral dobre jak svín. 103 bodov, ty vole, no. To zahral pekne jak svín.